naozaj prídem. Samozrejme prídem. Áno, prídeme. Prídem. Prídem aj s Maguránkou a nezabudnite prísť aj vy sa pozrieť na naše vystúpenie. Aj z Červeného kláštora prídeme. Prídeme aj z Veľkej Frankovej. Aj z Lechnice prídeme. Za magurské trhy prídeme, aj z Haligoviec. Aj z Veľkej Lesnej prídeme. Aj Veľký Lipník príde na vianočné trhy. Že Hanušovčania nikdy nechýbajú ani na predvianočných trhoch, takže výnimkou nebude ani tento rok, takže sa tešíme na ne. Aj Matiašovčania prídu. A určite príde aj Tuke, Simona, Johnny, Sisa, Martin a celé Ramagu, tak príďte a tešíme sa na vás.